Mesto Čadca a Kultúrne informačné centrum Dom kultúry Čadca zorganizovali 17. novembra 2011 pri príležitosti Dňa študentstva zaujímavé podujatie Studentfest. V priebehu dňa sa v priestoroch Domu kultúry Čadca prezentovali fotografi, tanečníci, výtvarníci a samozrejme hudobníci, a to všetko z radov študentov stredných a vysokých škôl. Primátor mesta Čadca, inžinier Milan Gura, má záujem pomáhať mladým talentovaným ľuďom, dôkazom čoho je jeho osobné stretnutie s kapelami na tomto podujatí. V tanečno-pohybových workshopoch sa mohli realizovať tanečné talenty s tanečníčkami súboru moderného tanca Joja pod vedením Danky Jašurkovej. Tanečné lekcie završili temperamentným vystúpením. Hudobný festival kysuckých kapiel z radov študentov odštartovala skupina TOR, nasledoval Komix, Manifest, End of Line a Pirausta. O skvelú atmosféru celého podujatia sa postaral aj moderátor Rudy Zajac. Skupina TOR, Tribute of Rock Band, to má za sebou dneska na druhom ročníku Studentfestu 2011 v Čadci. Spýtame sa tu na vedúceho kapely Eda, obligátna otázka na úvod, ako sa hralo, aké sú pocity z vystúpenia? Tak, som prekvapený celkom, hralo sa dobre, na to boli podmienky vytvorené celkom príjemné, vidím aj občerstvenie, tak ako má byť. Pocity mám celkom dobre. To je fajn, ľudia boli na prvú kapelu, si myslím, že aj celkom slušný kotlík, ste tam mali spevačka. Ako sa počula na pódiu, ako fungovala spolupráca s kolegyňou a tak nejaký taký dojem? Ja musím byť trochu negatívna, pretože trochu som sa zle počula, miestami teda, ale potom ten záver už bol, hádam, dobrý. Už to bolo lepšie, zvukár trochu pridal tomu grády a inak celkový dojem v pohode. No, to tak býva vlastne na tých festivaloch, že ten zvuk sa postupne vylepšuje, graduje, aj tá pódiovka, de facto toho času nie je veľa na nastavenie, tak ešte to doladíme tou najtvrdšou palbou, ktorá šla spod. Ja som si pôvodne myslel, že gitara ide len čiste z kombička, ale ona bola ťahaná aj do bední. Bola slabšie počuť, no, aspoň čo som mal ja dojem, ale ty si sa počul, typujem, dobre. Tak čo si som počul, to mi stačilo, ako sa počujem na javisku, to mi až tak na tom nezáleží, hlavne čo lezie na ľudí, no a to už neviem, to už musia povedať ľudia, ako to znelo. No, ja si práve myslím, že tie vaše verzie fungovali veľmi dobre, lebo niektoré tribute alebo revival kapely sa púšťajú do aranžia, súperia s originálom, kdežto vy ste zvolili takú formu, že ste si ten aranž upravili na seba, na mieru a vôbec som nemal pocit, že by v tej skladbe vyplávalo niečo na povrch, že vám niečo nesedí alebo že niečo nezvládate. Bolo to urobené veľmi dobre. Kto takto prečistil, kto krásne vymyslel vlastne, že ako v akej aranži tie veci budete hrať? Skúsim Mercyho. Ťažko povedať, či je to tak, že sme to upravili tak, aby, ako hovoríš, či sme to len tak nedokonale nezahrali náhodou, lebo snažíme sa hrať viac menej v pôvodnom znení, akurát, že predsa len, no,
Veľa skladieb je robených pred vegetárií, my máme jednu, niekde klávesy nie sú, my ich tam dáme, takže sem tam nejaké tie zmeny sú. Toto som mal presne na mysli. Že ste zvolili tú najvhodnejšiu formu, ako ste to mohli podať. Nemyslel som tým, že ste to nehrali ako originál, ale dá sa to poňať vždycky. Ja viem, že niektoré kapely si nadnesú, proste si naložia toľko, že príde jeden moment treba na skladbe, kde sa ukáže, že proste, že ten moment proste celú skladbu zvládnu a ten moment nezvládnu. U vás sa mi to nestalo, mal som dojem, že ste to hrali veľmi dobre všetko, takže čo k tomu povie ešte Edo? Veľa urobí aj tie spevačky naše dve. To veľa urobí, lebo veľa z tých skladieb je na mužského speváka robených a tie ženy dajú tomu takú originalitu, keď spievajú, vaše dve, keď sú. Určite tých mužských spevákov, ktorí by zvládali tam tie party, ktoré dievčiny tam dostávali za svojich hlasiviek, tak to by asi nebolo možné, aby to odtiahol povedzme jeden spevák a museli by byť povedzme traja. Približte takto divákom TV vaše, že vlastne ktoré skladby, alebo od ktorých umelcov ste dneska hrali skladby. Skúsime na predskáčku, dáme tu na niečo priestor. Takže mali sme napríklad Pink, Just Like a Pill, mali sme Because the Night, potom Bon Joviho a Katy Perry, potom z tých tvrdších bola Lita Ford, Korn, Korn ma veľmi potešil. Ja som chvíľku nemohol nejak prísť na to, že čo to je. To niečo, čo strašne poznám, ale vedel som, že ten hlas je tam mužský a tu tam bol ženský, ale inak výborné si myslím, že to bolo. Čo sa týka gitarového zvuku, vieme, že tie skladby proste v každej kapele bol nejaký legendárny gitarista, každý používal iný zvuk, ty to vlastne hráš na jednom zvuku, sa dá povedať, že nemeníš aparáty vlastne. Ako sa ty s tým zrovnávaš vlastne, že ten zvuk máš predsa len jeden svoj a skladby sú od seba vzdialené 20 rokov, povedzme, čo sa týka dátumu vzniku? Fakt poviem to tak, že neriešim to. Jednoducho, páči sa mi zvuk, ktorý ja používam, ale ako hovorím, to, čo lezie von, neviem, ale hrám na takom zvuku, ako sa mi páči a hrám tak všetko. No. Ako to bolo originál, moc to neriešim. Tak by to malo byť. Ja si myslím, že kapelka Tribute of Rock si zvolila takú cestu, že chce priblížiť čo najviac k poslucháčovi hitovky, singlovky, ktoré ovládali alebo aj ovládajú nejaký hitparadový priestor a robia to veľmi dobre, takže diváci to mohli aj posúdiť a boli spokojní. Kotlík svedčil o tom, že sa bavili a že nálada bude pokračovať a gradovať. Tribute of Rock. Ďakujem za rozhovor. Skupina Manifest odohrala si myslím, že opäť vynikajúce vystúpenie na festivale Studentfest 2011. Chalani, čím to je, že ja keď som na vás, keď vás vidím, tak vždycky ten výkon je dobrý, pretože podľa mňa dnes, aspoň teda v tom poradí, v ktorom tento festival šiel, tak určite najlepšia kapela inštrumentálne aj vokálne. Ako ste sa vycítili na pódiu? Spýtame sa speváka. No, my sme sa cítili na pódiu asi zmiešané. Ja viem, že dneska to je po technickej stránke také, aké je, tak skúsme z toho iba tie pozitívne pocity dostať. Nie, možno by som povedal, že to bola taká kvázi kinder party, že tí ľudia pod pódium, že to boli väčšinou deti. Ono v podstate pre tie deti to bolo dneska si aj robené, takže my sme sa cítili fajn, hlavne ten záver bol určite super, že nám trošku pomohli tie deti. Jasné, že coverom sa to krásne vygradovalo. Menila sa gitara dneska, niečo som započul, že to bola požičaná alebo niečo takého, že boli technické problémy? V poslednej dobe sa nám to stáva častejšie a tak myslím, že sme to nejako zvládli a hlavne to, že vlastne hráme v poslednej dobe pesničky, ktoré už dobre poznáme, takže vždycky to sa snažíme nejako uhrať, tak aby to dobre znelo. To je fajn, ako hovorím, bolo to aj počuť jediný, aspoň teda relatívne jediní dvaja, ktorí boli úplne v pohode a nemuseli nič meniť a boli stále na svojom. To bola bas-gitara, ako sa hralo. Bolo to tak, ako bolo položené kombo, že naozaj od podlahy pekne to dunelo. Tak ja som mal dobrý zvuk, počul som všetko fajn, zvuk bol parádny a ja nikdy nemám problémy proste, ja sa zapnem a hrám. Ja som taký istý. Tak by to malo byť. Šobice, všetko bolo v pohode, nič sa neposúvalo, koberec bol na správnom mieste, som si všimol, praktikáble držali. Všetko bolo fajn, akurát trochu som nepočul gitary, ale ináč výborné to bolo, paráda.
Takže celku spokojnosť. Vrátime sa k tej zmene názvu. Boli ste sa No Faces, Manifest. Bolo to premenované tesne pred natáčaním toho albumu, alebo tak ste to aj mysleli, typujem, že ste ukončili nejakú éru, ale už ste to pomenovali Manifest, to CDčko? Tak, v podstate tam začali také úvahy, tužím, že to išlo zo strany Davida Bubeníka, že všetky naše texty sú v slovenčine, orientované na slovenčinu, takže prečo by sme mali mať názov v angličtine, no tak v podstate potom ma napadlo urobiť takú slovnú hračku Manifest. V podstate znie to po slovensky, je to písané ako sa to píše, takže je to v angličtine, takže taká hračka. Super, takže ako keby naštartovaná nová éra, sme sa spolu už aj rozprávali o tom, že plánujete malinko možno urobiť nejakú takú prestavbu, aj čo sa týka štýlu, alebo chcete sa orientovať na niečo iné, lebo ako som spomínal, máte označujete sa ako alternatívny rock a hovorili ste, že teda program, ktorý hráte, už aj dobre poznáte, tak tie nové kroky, ten nový smer bude ako nejak nasmerovaný alebo naliňajkovaný. Tak stále sa vyvíjame, prichádzajú nové nápady, nové veci a vlastne už ten názov nám povedá, že chceme byť troška taká kapela, ktorá poukazuje na problémy v dobe a tak ďalej a tým pádom asi tá hudba sa bude asi troška orientovať aj na ten tvrdší štýl. Keďže to je ten album v podstate, lebo hovorí sa o EPčku, ale podľa mňa to je album 10 skladieb. To nevadí, že to má 30, povedzme 1 minút, 3, 4, 10 vecí, to už je pre mňa debutový album v podstate. Nemám ho nejak napočúvaný. Dneska zazneli už aj nové songy nejaké? Z tej kvázi éry Manifest už? Tak presne vlastne zaznela jedna skladba, je to Nepriateľ a presne týmto štýlom sa ideme uberať. Čiže už v podstate bola to taká nu metalová, viac menej skladba, iné riffy gitarové, takže týmto smerom určite, ako povedal Michal. Takže sa máme na čo tešiť a dúfam, že Manifest budú často k videniu na kysuckých pódiách a dneska to chalanom vyšlo, takže prajeme im, aby to bolo takto aj naďalej. Podujatiu predchádzala fotosúťaž na sociálnej sieti Facebook mesta Čadca, kde študenti mali možnosť poslať fotografie na ľubovoľnú tému. Následne sa súťažilo o najväčší počet hlasov návštevníkov sociálnej siete. Zaslaných bolo 106 fotografií, výherkyňou sa stala Simona Bergerová s 327 hlasmi, ktorá si osobne prevzala peknú cenu od primátora mesta Čadca inžiniera Milana Guru. Touto cestou jej srdečne blahoželáme a prajeme ďalšie fotografické úspechy.